Volám sa Svistak Jan, pracujem na družstve v pozícii traktoristu. Dneska tu horiem a používam gumy značky Mitas HC 2000. Gumy Mitas mám rok, som spokojný s nimi, sú výborné, dotiahnu ťažkým závesným náradiam, či pluhy, alebo zberacie vozy. HC 2000 sú široké a neutlačajú tak pôdu. Na mokrých pôdach alebo na suchých drží to dobre. Mitas je kolega, na ktorého sa môžem spoliahnuť.